Saganove odreniny na nohách a chrbte vyzerajú už na pohľad strašne. Žilinský turbinátor však už dnes doma sadol na bicykel. Je to lepšie, lebo to prekrví nohu ako keby na tom bicykli, takže by to malo napomáhať aj tomu hojeniu. Rany sú bolestivé, no Peter Sagan urobil veľké gesto už v cieli. Po páde na motorkára, ktorý ho zhodil, sa nehnevá. Ja som ho stretol, ale mu sa stalo, to čo sa stalo, sa nedá zmeniť a všetci sme ľudia, môžeme robiť chyby. Problém vidí skôr v organizácii pretekov a zlom výbere motorkárov. Není profesionálny na motorke alebo v tom preteku, tak by tam vôbec nemal čo robiť ako keby, takže chyba podľa mňa není len jeho, ale viacerých. No a neprofesionalita vládne aj priamo v niektorých tímoch. Nestávalo sa to moc často, ale tento rok už je to až moc, by som povedal, a stále ako keby sú to tí istí ľudia zo Šimana, raz to je auto, raz je to motorka, takže malo by sa s tým niečo robiť. Doma v Žiline si Peter Sagan oddychne iba chvíľu, už zajtra odlieta na vysokohorské sústredenie do USA, kde sa bude pripravovať na posledný vrchol sezóny majstrovstva sveta.